Zástupcovia médií, milí naši priatelia, dovolím si povedať aj fanúšikovia z našich Škoda. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej neformálnej tlačovej konferencii pri príležitosti uvedenia to krásne auta menom Rapid Spaceback. A rovnako rád by som uvítal medzi nami aj zástupcov spoločnosti Škoda Auto Slovensko, a to konateľov pána Karola Sklenáža a pána Mariana Kašáka, rovnako aj ostatných našich kolegov. Do tohto krásneho, imidžového, priestranného objektu sme vás nepozvali len tak náhodou, pretože práve toto sú atribúty našeho nového modelu. O tom vám ale samozrejme povie viac pán konateľ Sklenáš. Ja už možno len poviem na záver, že toto auto je naozaj o radosti v priestore, proste o radosti z priestoru. Krásny dobrý večer, dámy a páni. Vitajte v tomto veľmi peknom, štýlovom, industriálnom prostredí. Prostredí, ktoré v sebe spojuje niekoľko prvkov. Historických, históriu a dizajn. Keď som sa rozprával s vami ako s kolegami, tak som dostal ako jednu veľmi zaujímavú otázku, prečo sme zvolili práve tento priestor. Tento priestor sme zvolili z troch dôvodov. Jednak pretože je tu veľký priestor, pretože sa tu tvorí dizajn a pretože tam, kde je priestor a tvorí sa dizajn, tak samozrejme vznikajú funkcionálne prvky, ktoré slúžia pre ľudí. A to sú tri atribúty, pre ktorých je náš Rapid Spaceback veľmi, veľmi typický. A pretože sa rozprávame o priestore. A priestor znamená voľnosť pohybu, znamená radosť z pohybu. Môžete sa dýchať, voľne sa pohybovať, tak vlastne máte z toho priestoru radosť. Ja by som chcel, aby celý dnešný večer sa práve tak nejakým spôsobom prebiehal ako taká radosť z priestoru. Určite ste si všetci kladli otázku, keď sme prišli vôbec a predstavili Rapid Spaceback, prečo sa tento model volá vlastne Spaceback. Je to spojenie v podstate dvoch základných slov, space, to znamená priestor, a hatchback, to znamená kompaktné vozidlá v tejto triede, preto Spaceback to znamená. To sú dva hlavné prvky, ktorými sa toto auto veľmi silno odlišuje od svojich konkurentov, a to sú dve hlavné výhody, s ktorými vstupuje na trh. A je to druhé vozidlo, ktoré v podstate, kde Škoda, značka Škoda si dovolila vlastne charakteristické prvky tohoto vozidla dať do názvu. Prvý bol City Go, malo naznačovať, prečo to auto je, aký má charakter, a toto je druhý s názvom Spaceback. Uvedomiť, že naozaj sa rozprávame o hatchbacku, nerozprávame sa o žiadnom kombi. Toto je vozidlo kompaktných tvarov, priestorné, a ako vidíte, má v sebe všetky DNA prvky modelov tejto triedy. A pretože je to hatchback a naši tanečníci tak trošku v tej choreografii zosobnili vlastne našu cieľovú skupinu, tak sa o nej iba krátko zastavím. Je to pre nás veľmi, veľmi dôležitý model. Ja ten model nazývam ako najdôležitejší modelom pre tento rok. Áno, mali sme Octaviu, ktorá v novej generácii, samozrejme po dvoch generáciách, vždy sa predpokladá, že bude úspešná. Ale ten model všetci poznajú, všetci vedia, ako môže vyzerať a čo od neho očakávať. To znamená, že je veľmi dobre pozicionovaný a keď sa nič neskazí, tak v podstate má polovicu úspechu predpísanú. Ešte u tohoto modelu, ktorý je úplne nový, s ktorým vstupujeme do úplne nového segmentu a s ktorým sa snažíme osloviť úplne novú skupinu zákazníkov, o to viac je dôležitejšie uviesť tento model. A uviesť práve pre tú skupinu zákazníkov, pre ktorú sa definoval. To znamená mladí ľudia, mladé páry, mladé rodiny, alebo ľudia, ktorí si poprvý raz chcú kúpiť nové auto. Takže toto sú cieľové skupiny, ktoré my chceme ich osloviť, chceme do našeho portfólia zákazníkov tak trošku pritiahnuť trošku mladšiu skupinu zákazníkov. Čím sa odlišuje Spaceback od limuzíny? Vlastne po V-stopik je to rovnaké auto ako Rapid Liftback,
je ale podstatne kratšie, 17,9 cm a jeho batožinový priestor je v podstate najväčší v segmente kompaktných vozov, rovnako ako si dovolím tvrdiť, že má najväčší priestor pre cestujúcich na zadných sedadlách, hlavne priestor pre kolená, a pretože má pretiahnutú silovetu strechy, tak cestujúci na zadných sedadlách majú trošku viac priestoru ako v Lipe. S týmto modelom sme samozrejme priniesli niektoré produktové vylepšenia. Hlavne v interiéri sú tu nové dekoračné prvky palubnej dosky, nový trojramenný volant, ktorý je multifunkčný, ktorý má ozdobné prvky z chromu. Sú to nové poťahové látky, je to nové rádio, sú to nové nízkoenergetické svetlomety, nové podsvietenie Maxidot displeja, ale samozrejme došlo tiež k miernym úpravám na podvozku, kde sme, musíme povedať, tak trošku počúvali tú novinárskú verejnosť, počúvali sme vás a naši technici predsa len urobili pár úprav, ktoré toto auto urobilo ešte príjemnejšie. Ďalším vylepšením je aj elektromechanické riadenie, ktoré je ešte presnejšie a ešte komfortnejšie a dáva ruku spätnú väzbu pre vodiča. Ďalšími prvkami ako všetky autá Škody je vlastne množstvo odkladacích priestorov, ktoré toto auto v sebe ponúka, ale samozrejme nebola by to Škoda, neboli by to modely Škoda, keby v sebe nemali tie simply clever, tie jednoduché riešenia, ktoré sú pre každodenné používanie a urobia radosť práve vtedy, keď ich človek potrebuje. Ako sú to nízkoenergetické xenonové svetlomety, dvojitá podlaha, alebo držiak prístrojku parkovacieho, umiestnenie vesty svietiacej práve pod sedadlo, tam, kde ho človek potrebuje, nepotrebuje ho hľadať v kufru, odkladací priestor pre telefón, alebo aj škrabka, ktorá už sa stala takou svetoznámou, hlavne v Čechách a na Slovensku. Sú to ďalšie riešenia ako odpadkový koš, ktorý určite veľmi, veľmi prispieje ku komfortu cestovania, pretože tam s takými maličkými odpadmi. Je to aj podlaha, ktorá má dve strany gumovú a látkovú, aby sme nejakým spôsobom zabránili znečisteniu interiéru. Pre uvedené na trh sme pripravili práve takýto krásny model, to znamená model, kde máme skoro 2 m štvorcovú veľkú sklenenú strechu. Prichádzame s novým prvkom, ktorý mi pretiahnutie zadného skla až po hranu nad poznávaciu značku. A tieto nové dizajnové prvky prinášame v akčnom modeli Skyline, ale to není iba o týchto dvoch dizajnových prvkov, sú to i ďalšie výbavové prvky, ako sú 17-palcové kolesá, klimatronik, tempomat, trojramenný, multifunkčný volant a tak ďalej a tak ďalej. Takže formou tohoto akčného modelu si myslím, že zatraktivujeme tú ponuku. Dovolil by som si toho najatraktivnejšieho spacebacku, ktoré sme pre vás pripravili. A samozrejme, teraz prichádzame asi k tomu najdôležitejšiemu. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu vydržali od nás s nami tak dlho, vlastne preto, že ani vo Frankfurte, ani vo Veróne, všade sme tak trošku mlžili a mlčali a snažili sme sa tú ponuku urobiť pre zákazníkov čo najatraktívnejšiu. A teraz prichádza ten moment, kedy vás môžeme zoznámiť s našimi cenami. Ceny, ako vidíte, Rapid Spaceback, keď sa pozrieme na tú ponuku, tak rovnako ako Liftback zostáva z troch výbavových stupňov, z motorizácií, ktoré sú samozrejme rovnaké ako u modelu Liftback, ale ponúkame takisto štvoročnú záruku. Toto sú ceny, ktoré určite poznáte z Liftbacku, ale teraz sme diskutovali o Verone s niekoľkými novinármi, že som slúbil, nebude dražší, áno, bude lacnejší, a to o 300 eur. Áno, je to 300 eur. Takže snažili sme sa naozaj urobiť toto auto aj cenovo prístupné, cenovo zaujímavé, a domnievam sa, pretože chceme toto auto uviesť správne na ten trh,
prísť s nejakým prekvapením tak, aby naozaj táto ponuka a tento model zaujal nielen svojim dizajnom, ale aj svojou cenou, tak sme pripravili uvádzaciu ponuku, ktorú spoločne s financovaním sme schopní dosiahnuť a ponúknuť terapii od 2830 eur, čo si myslím, že je veľmi, veľmi zaujímavá ponuka. A to je z mojej strany všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše otázky a rozhovor.